Pozdravujeme z Európskeho parlamentu a chceli by sme vás informovať o zásadných veciach, ktoré sa dejú ohľadne cenzúry na sociálnych sieťach. Veľa sa o tom hovorí, ale dnes sme to dostali konečne čierne na bielom texte. Pýtal som sa totiž Európskej komisie, že či je pravda, že komisia sa zúčastňuje pracovných rokovaní mimovládnych organizácií a sociálnych sietí ohľadne zavádzania cenzúry na internete, na sociálnych sieťach, a pán eurokomisár Breton, eurokomisár pre vnútorný trh, mi naozaj potvrdil, že komisia síce sa takýchto stretnutí zúčastňuje a síce nemá právo moc vydávať príkazy na odstránenie obsahu, ale týchto stretnutí sa zúčastňuje ako nejaký mediátor, ktorý dohliada na to, aby takéto stretnutia prebiehali s cieľom, a teraz počúvate dobre, normálne to je smiešné, s cieľom chrániť používateľov Európskej únie, chrániť vás pred prehnaným odstraňovaním zákonného obsahu a pred dezinformáciami. Čiže to sú doslova cenzorské stretnutia, kde na jednej strane stola sedia mimovládne organizácie, na druhej strane sedia zástupcovia sociálnych sietí, Facebook, Instagram, TikTok a tak ďalej. A v strede sedí Európska komisia, ktorá dáva pozor, aby tam tá diskusia prebiehala a aby sa ten zlý obsah, ktorý by vám mohol ublížiť, odstraňoval. Ja by som sa chcel spýtať pána europoslanca Petra Bystroňa z nemeckej AfD, aby nám porozprával trošku o tom, že ako je to v Nemecku, lebo predsa len Nemecko je ďalej v tejto ochrane ľudí pred dezinformáciami, v tomto zavádzaní cenzúry. Tak ako to, Peter, vyzerá v Nemecku? Tak bohužiaľ v Nemecku už to pokročilo. Nemecká vláda menovala prvého oficiálneho cenzora. Navonok sa hovorí, že je to neutrálna organizácia, že je to neutrálne NGOčko. Ale keď sa pozrite na to, že kto to je, tak uvidíte, že sú to lavicoví extrémisti. Už v logu majú červenú hviezdu komunistickú. A celé toto NGOčko bolo poverené inštitúciou, ktorá je vedená zelenými, ktorá spadá pod zelené ministerstvo, je platená zo štátnych peňazí z ministerstiev, ktorým vládnu zelení. Takže je to úplne jednoznačne lavicovo až lavicovo-extrémistická organizácia. Pozrite si, kto robí šéfa tejto organizácie. Je to moslem, ktorý jazdí do Meky sa modliť. Takže presne vieme, ktorým smerom tieto neutrálne a tieto veci, ktoré majú byť neutrálne, ktorým smerom pôjdu. A ukázalo sa to aj tu v Európskom parlamente práve pred niekoľkými minútami. Milan to môže potvrdiť. Títo tzv. Nahlasovači obsahu sú jednoducho klasickí novodobí bonzáci, eštebáci, ktorí majú za úlohu cenzurovať vlastencov, cenzurovať patriotov, cenzurovať tých, ktorí skrátka majú pravdu, aby táto extrémistická vláda, ktorá dnes v Európskej únii panuje, mohla pokračovať. Vidíme to aj aktuálne v Európskom parlamente, kde sa opätovne hovorí o potrebe cenzúry internetu. A my vlastenci, patrioti, tí, ktorí odmietame tieto veci, vždy budeme stáť za slobodou a za právom občanov slobodne sa vyjadrovať a myslieť.